Ľubí delegáča Češtiny Oščo, aj prvý chcú si ja poďakovať knezi doktor Bergnovi a knezi doktor Komisieviči za kvalitné slova, kaj sa praj to beží dele, kaj žvôli. ja přijúzam pak tuto hodnočenie, tuto kvalitné slova, ako je dělá o všetkých volených kremiú domovine. Rozprava o dělá o ešte zjazkové předsedstva domovine koncentrujejo se na bitostne vobvuki, a nalavki, ki so delegača zajšle cina te vojne zromaždizne, v obzamkneli. Smo razpravo do pet čežišovih vobvukov razredovali, spremlja sabska reč, najdrožnejše kubo našega luda, z drugo kultura, načastne prašenja, razljuvanja lajskije, a profesionalne kulture. Seča hospodárske položenie, zakvať príhoda Sérbov, štvrtá domovina a Sérbia v Delnej Úžice, župe a Fahovo špecifické továrstva po cichu domoviny. Nimo rozprave sú neličomné aktivite našeho členstva a továrstvu, kaj ešte i sobudžovateľov srbských k zakovaniu srbské reče a kultúre a k šíreniu národnej identite v delegátnych podvožkách Nalistowanie. Sabska Rycz najdrowotniejsze klubowo naszego ludu. Demokracji, wskazówki, pokroczyła się asymilacja a odpoczywanie młodzień dla żyłego mięśnia Słabska w delnej a Horni wóźnicy w Zaria, domowiny a jej przystupne Przysłużny Ryczny Centrum vitaj, stwierdziły nacisk ryczno-politycznej strategii ktoré sa na Džovovej úniny v zaređe, a v prezidiu domoviny objedná. Nimo navožovania sa občinov je šitným zjavným a tovarštvovým živieniu, máte v náčisku strategie je navožovania a dále dávanie v svojí a ešte v a šulskej starobie najväčší úznam. Značiško mili sa so prihodne zviazkové pšetelstvo a jeho úberky zabierač, opstajne, primerne strategije na to, a što ste uvičevali, a je paktijske presađenje, zvostaniti pak celo sabski naravkaj. To odla tvoja naprave k spihovanju, zakovanju, a razvijanju sabske reče, žro naših smirniču. Kupovanje v pestovanju, v pšečuski stavo je so koncentrirane na skručenje vitahibanja. Čitamate, zvišene kvalitete, a v utvorení nových vítaj skupinov prioritu. My zajšli a dženčnejšie voľbne zromadžiznu sú sa so sčerovace nové skupiny vytvojili. v utvorili. V lete 2007 v utvoriči sa so dalšej druhé skupiny v Mešecach a Borkovách a v Čískovské pestovanej ľudky zahájí sa so za skupinku dječí srbsko-rečné kúvanie. V letu 2028 za oživu so daljše druge skupine v Nesračidle, a na Horah. V čistku so širili so dvorečne kupovanje na ščitke dječji pestovanje. V tutem pestovanju delajo po metodi parcialne imerzije, intenzivne, počujemo se z romadne, z nošerimi, v rozširjene s skoročno zastaranja dječji čez čas prebivanja v pestovanju. alebo v zásade ďaľších sábsko-mačo-novičných kúbákov. V tú chvíľu kúbujú sa so celkovne 965 detí v pestovaniach horné, srediné a delné a im v príslušných hortách v sábskej riči po metóde imerzie. V vlastných pestovaniach v našťastve sábsko-čuského tovarstva kúbujú sa so 505 detí po metóde dospolnej imerzie ďalší žiadnače pestovania komunálnych druhých svobodných nošojov kúbuje so 400 a 60 deči po metóde parciálnej imerzie. Kúžde postup byl než najmenší byl na svieseli. Dotálne vujúče pak z demokravilských a stavobných príčin nie je zámovo narúnať stráte na srbsko potenciálu. S kajkými zádevkami máme so biedžiť? Sprenia Treba me več ljudi, kot si so aktivni za razvijanje vita hibanja zasađuje. Zdruga, vital projekt Mirozvić so razvili našo užinsko inicijativo, kot reščini Vitaj Vujčić je z naležnošću ših tule skutkovac policijskih kremijev. Sreča, razželjni vid pšelako Hrnoševjo užeda se i drobne, a spore živo v presvečččjujem zdobivanju. Dajke mu v užadanju môžeme jenoj zromadne odpovedovať. Štvota, trebame viac a viac jaradere vukubovane srbsko-rečne kubováky. Spiata, srbsko mačeno fachová poražováka, kotaž prevoďa kubovane po metóde imerzie ve vitajpestovanách a skupinách je núzne trebna. Naše fachové tovarstvo, naše župy a naš rečný centrum Vitaj pracujú sa so s aktivitami, vo dôspeče väčšej akceptácie a širšej bázy ve vôžice. K tvúričnému klubovaniu po nových koncepciách sú so, so to tzvi fachové konferencie v odmily. Ja a Derej by Miezenárodná na na fachová konferencia Srpského šľúzskeho tovarstva pod heslom Vitai A2+, Vúžadanie za příchod v aprílu 2008 tule, v tých rúmnošťach. Fachová konferencia rečného centrum a v septembrie 2008 v Čistku je ščanová projekta po 10 letách jeho skutkovania a podáva impulze k efektivizovaniu vitaj projekta. A v oktobre 2008 v Kočebusu rozímahu přitomný druhé kubovanské konference rečného centrum a vítaj možnosti k přísvojenú kompetencov srbskej vúčby v delnej vúžice. po mięsnym 10-letnim kupowaniu po metodzie Witaj, możemy na uspieszną działalność przy serbsko-rycznym zladować. Zato Za to słyszę wszystkim starszym, pilnym Kubwakam, a nesebicznym noszerjom w dziak a przypoznaczy. Projekt użada się drobne, nadmiaru drobne a w utrajne dzieło na mnohich runinach towarzyszącego żywienia. Od zdobywania starszych noszerjów a kubvarkov, hačk zavieštenú ramíkové v umeneniu, treba mi podať aj šťerpnosť, je pak napínania mnohých, so bychom naravkám vodpovedovať môli. Tež mezinárodná vedomostná konferenca Pontes v septembre 2007 v Smorčicach, ktorý je domovina sobovúhotová, je přesvedčí do pokazová že so je imerzia jedna z najúnošnejších metódov dôrečného kúpovania v starobie, kaj ste čuli. Všetké štyri konference pokazahu, že so je náš púč bilingovaného kúpovania po imerzii s vedomostným převodom a evaluáciu, veľa a v úspech garantovace.